Takže kokosový orech, tak ako si u nás na Slovensku kúpujete krabicu s litrovou šťavou z kokosového orecha. Neviem, či sa to volá aj kokosové mlieko, ale skôr je to priesvitná voda s príchuťou kokosu. Samozrejme u nás to kúpite pasterizované a čo ja viem, čo všetko to dávajú, a samozrejme, že to nechutí tak dobre, ako si to kúpite v Thajsku. Takže v Thajsku tento jeden kokosový orech, toto bol akože veľký kokosový orech. Hej. Tento kokosový orech mal 1 kg aj 50 gramov. Záleží od toho, kde ste v Thajsku. Tak by ste ho mohli kúpiť tak do 1 eura. Na vidieku do takých 70 centov alebo tak. V sezóne samozrejme. Čo je teraz? Sezóna asi končí, lebo sa tu zozimilo a v podstate v polovici novembra sa začína zimná sezóna. Teraz je skoro koniec novembra a teploty klesli na 20 stupňov, všetci tu nosia vetrovky. 20 stupňov v noci. Cez deň na slnku do 30 stupňov. Ale teda v noci je chladnejšie. Porovnal by som to, čo cez deň je, jak u nás na Slovensku v lete. Ale v noci je asi chladnejšie. No, takže toto malo 1 kg 50 g a chcel som odvážiť, koľko to má bez tej vody. Takže keď sa na to takto pozrete, tak tej vody tam bolo okolo 600 gramov. Pretože už som niečo zjedol z tohto kokosu. Tento sa celkom ľahko dá lúpať. Stačí dodať lyžičku tuto dovnútra. Tak toto s lyžičkou niekedy to je ťažko, musíte to vyškrábať, musíte to naržať s nožikom, asi keď je starší. A to je taký, niekedy je to úplne mekučké, že to máte jak jogurt. Takže toľko.